Následne máme nejaké kopce, lebo tam bol jeden taký chlapec, ale bolo aj jedno dievčatko, čo bolo Bykloška. Jeden taký chlapec, ten došiel na maturitu a došiel rýchlo. Po maturitu, no ako na opakovanom riaditeľ ho žďubal, že jak to, že tak, a že oni dajú si obleky a že to je dôležité a hento. Potom som mu povedal, ja som tam mohol posudzovať, lebo tam bola ešte jedna záhračka. Počúvaj, ja som tam išiel, poď povedať povedz, že teda prepáč, že ideš z roboty, že teda prepáč, že z nočnej idem. Rodičia mi nekúpili a že teda, no a nejako tak a nejak. No a to ti bol chlapec, kedy mal jedničku z odbornej výchovy a angličtine mu netrajno. Z angličtiny ani tu najposlednejší C-čku, ani v C-čke mu nechceli nechať spraviť. A šikovný je grom, rozumie, šikovnejší než majstri. V počítaču. Oni tu tento nebol. Tento nebol ešte. Potocky? Potocky to nebol. Čo tu aj mlečko, než lávka. A ne, neviem tu žiadne konkurencie. Lávko zahrať, ti dobre. Čo, keď bol Rám si strel vysokú školu a to má dobre, ne? A ide zakúčili. Čo má dobre, ktoré učí zápasy si to? Ale on si robí, on má roboty. On má firmu svoju, on robí. Má roboty, ťažko práve. Nerobí niečo ona? Dole stránky robí, potom ešte siete, robí všetko. No. Moc nemá, ale niečo má. To je také jednoduché, za 5 minút. Počkaj, moc nemá, ale niečo má. Čo, koľko má na tej škole, koľko má? 4 koľko? Plat, Samsungy. Najväčšie tak má 15. 15 Tak. má? No, počet, to sa láko dá